Počkaj, Paťka. Tak toto otočíme, dobre? Aby sme to mohli... Neboj. Tak, počkaj. Musíme to otvoriť. Aha, otvoríme to. A čo tam bude? Čakaj, teraz to zase dáme takto dole. A tak to vyberieme. Čo to tam je? Aha. Čo to tam je? A môže si na to aj sadnúť? Čo to tam je? Môže si na to aj sadnúť? Jurko. Mami. Áno. Áno. Tak ho idem Jurko. Nechaj ho. Mati. Daj mu tú krabicu preč.